Preparkovávajú helinu asi. Čo mi pípa? Neviem, asi sme zameraní. Urob, pad dole. Hej, vedľa nás je heli. Hej, hej, vidím. Wow, a nás trafila. Čo ti trbeti? Takže Serus, dneska budeme hrať na čerstvo vypnutom serveri od Survivors, kde hraje približne 500 ľudí. Keďže klasická vanila je časovo veľmi náročná, tak preferujeme zlatú strednú cestu v podobe X2 vanily. Práve môžete sledovať typické začiatky rastu, kedy sme potrebovali zbierať základné suroviny pre stavbu bejsky. Bejsku sme sa rozhodli postaviť hneď vedľa Lighthouse-u, aby sme vedeli kontrolovať recyklátor a čo najrychlejšie ovládli Ulrik. To, či sa nám naše ciele podarí naplniť, zistíš pri dopozeraní tohto videa. Dúfam, že si video užiješ a ak áno, budeme radi, ak sa necháš like a odber na tomto kanále, aby ti neušlo žiadne ďalšie video. Určite budeme radi, ak nám pod videom zanecháš komentár, v ktorom vyjadriš svoj názor na video. Spätná väzba je pre nás veľmi dôležitá a my sa budeme snažiť odpovedať na každý komentár pod týmto videom. Mňa už ošiel stôl. Robíš dvere? To má na sebe ešte trošku veci. Ja už ho idem vybaviť toho debila z pusto. Už ma sere. A ja som pošiel, ale teraz som nezobral. Ja sa... Či skúsiš im zdrhnúť? Bo už sú tam. Zdrhol si im? A ešte aj z Nelgany, asi 60 onov do hazmatu. WTF? Dva hity z luku? Skúši. Oh. Utekal jeden už. Čekám toho druhého. Či dvaja to je. Jeden minus? Kde je? Idem. Jeden minus, druhý. Lastuje. Potrebujem help. Minus tretí. Poď tu, zvihnem ťa. Ale ten tretí, to nebol to ten tu. Ja som jedného vypol hore úplne. No ja viem, ale ten tam ten ušiel s tou zbraňou. On sa vracal tu. Dobre, čakám tomu. Vybraj ho, Marek. Ja som, dvoch som vybral, ty vyber toho tretieho hore a z druhej. Ja tu som vybral toho. Hej. Hej. Mám vybrať toho. Poď. Fú, máme ich. Vyber mám. Aha, ty si dead. Pozrodal, že by sa tu masti. Ďakujem ich z kopca, idú už. Lighthouse. Môžem to dať do metálu. Hej, treba to dávať do metálu rýchlo. Akože je to drevo. Ločko som nechal naštepať. Nič. To ten skákal z toho. Ale podľa mňa ten vieš čo utekal, čo sme pravili, že išiel preč. Tá on sa podľa mňa vrátil. Toto čo ty si vravel, vieš, lebo že jeden uteká. A ja keď som zabil tých dvoch, tak on si ten hazmat tretí sa vracal zvolil. A tu pištol sem je automatiku. No vidíš. To tak toto idem odnes, aj flashlighta. No toto odlož, to sa vieme naučiť. Tak ja zatiaľ vyberiem lighthouse ešte. Mi nejde z...
Okej. Okay. To nie chodzi, że mi dało to tu. To skręcisz tu kół, a lepsze na nich skacze ci. To takie niższe trochę. Dobra, trzeba ich toto, ja tam dał sobie ich naplnić drewom. Kiedy mamy jeszcze takie ludzie, to tam chodźcie. Kto by pekał ten metal rozdał? Nie, za to flashlight nauczył się. Jup. A i tu semi-automatic pistol sobie dałem się. Wyjdzie nam na pistolku, a malo by aj na flashlightku, aj krátky naboj. Hej, hej, ja skúšam, som dole pod tým. Mám pre teba aj zbraň. Ty máš, Marek, ešte to z tých nabojov? 22, hej. Tu sa dá skočiť nejak dole, či myslíš, že nie? Tu, skúšam to. Isto sa nejak dá, ale neviem, jak. Kus, jak to zrobil? Ja som to v plnej kráse. 4 sekundy už odmám. 3. No, mám. Ale už to nebolo ďaleko, ne? Ne. Ale kto vieš? Ale tu ťa chytilo do tej, vieš, strany ešte. Neviem, čo si mal v ruke. Tu je kuča, tu. Tu na mňa. Potreba aj trošku tu base club, kde je tu niečo, že tu takto na letí. Kto vie, čo to bude tak vôbec. Sice hej, no. Tak nevadí, však ja tak ju dáme do full metalu iba. Že je full metal, aj strechy. No, tak s tým, že postavíme novú. Veďke tak aj by sme mohli, že ju rozšírime proste do tej strany, čo ide stavať a premyslíme, keď ten screen bude najhoršie. No, alebo no. Ale však môžem povedať aj preč, keď budeme mať dosť krepov, tam oni dá kde bližšie ku surkám alebo čo. Tu vidím hore, hore na kopci vidím ďalšie takto. Ešte raz som to zrobil, nebolo to tiež zle. Alebo potom ti už teoreticky netreba scrap. No, keď si robíš zásoby, že na zbranie, že máš čo vyrábať, tak... Už nejde o to, že by si vyberal non-stop. Tak ma vypol. Semi pištolka. Bežím, vidím, vidím, vidím. XD, XD, iba jeden je na mne. Vidím, to je ten. Vyber ma XD. Nie, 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 čo. Ale ja som už zabil. Riotko na hlave. Fúd ma vybera ešte. Ešte fúd je na mne. Fúd je na mne. Bežím, bežím. Posto hit. Má 3 hity. Marek. Beži, beži, beži do lesa. Však na mne naháči. Je blíže? Tak ja neviem, či nestiavam s tým, čo mám. Čiže to sú to tí XD tiež. WTF? Prečo sa rozdelili? Ja tam bežím jak vláze. Na mňa tu. Ja tu mám aj dvaja čubeli. Dobre, utekám, utekám. Ja mám full inventar, akože je naťažený. Ja som mal dosť drevo aj ikon. Chceš, to sú full metu. Nevadí. Poďme skúsiť zovrať kuše ešte s Nelganami a do toho lesa ich poďme campnúť bolo. No bo máš na chlúde. Ubaj tam. Môžu byť aj oni. Ľavo je taký hazmat. Beží do kopce. To môže byť môj hazmat. A za ním ďalší. To je on, ten bielý je on. Jeden minus, ešte nad ním druhý. Dabu barevku mám. Nevidím. Tam, tam. Minus. Si dead? Nie, nie, nie. Nie. Vyber si tam toho druhého. No, ale on strel aj s pištolou, ne? No tento tu nám mám jeho pištol. Ja mám semi-automatik, chceš? Ale tento musí mať aj pištol, ne? Veď strelal tiež. Tu je, tu, tu, tu. Dobre. Máš naboje? Poďme preč. Poďme rejnúť asi to, tú chujovinu zatiaľ. Máme asi aj dve brokovnice, ne? Hej, hej. Ja mám double barrelku, mám ešte na sebe. Dám vypiekať.
wszystko zamknięte. Otworena jest ta wełka, koko stonu. Nice, stonu peknie w skrini. Tu jest stronę taki retardo, wybierzcie skrinią. Ja nie są do mnie. I to powiesz, to rozbijamy. Dajcie si auto, raz. Mam. Przecież mam. To nic nie było, nie? Już się mali chodzi, dwa relon, tak, nie? Oj, załamam, załamam. Teraz już przełamę, wiesz, jakby... A kiedyś ściągujesz, a chodzisz do drugich. Wszędzie porobię hejdlen. Kalgi, si tu? Mhm. Nie patrz, są trawą. Mogę chodzić. Kusza, biuro. Idziemy w łąku. Są w łąku, ale nie widzimy. Wow. Za to bejsku kamienną. I co nie było? 40. To są VIP-u. Który znowu wchodzę teraz? Tu z tej strony. Od z tej jednostki. A są tak troszkę wiatr safe. A to sprawimy tak, że tu by są dał wchód. Tak to wiesz. Odskoczę na pilot. Spawnu tu zase bareli na lighthouse. Okej. Dobra, jesteśmy się krzyżnuty.
trošku viacej priestoru. Bo tam, tam nie wiem. Mi posłał obok. Ďalší minus. Ešte 70 sekúnd mám. Dáš naspäť? Nezabral som aspoň zbrane. Mám dajaké 4 pištole. Ale tam prišiel ten majiteľ, bejsky. A dal normálne dole dvere, drevené. Tam mám pištole. Počkaj, som vbehol, som mal 2 naboje v rokovnici. Jednemu hlavu, druhú hlavu. V tej pumpe. Som tiež z Nelganu tam zavil ich najprv, či dvoch, ale potom ty pek. Našiel som, doniesol. Doniesol som aj kúše zbrane. Čo sme sa zoznamili s okolím, sme z airdropu získali explamo a LR-ko. Opätovná ťažba bola nevyhnutná pre ďalší postup k dosiahnutiu našich cieľov na tomto vipe. Nahromadený scrap využívame na naučenie sarky a nábojov. Nasledne so zelenou kartou smerujeme do harboru, kde vyberáme modrú kartu, ktorú potrebujeme pre vstup do Missile Sila. Jaké zvuky, kávo? Ja neviem, jak sa stalo. Kde? Kúkaj. Ja viem, že oni išli. Či oni ich pozabíjali? Oni určite išli dole. Je tu hazmat, hazmat tu je. Na 320 v tých dverách, Marek, Pacek. Hazmat žltý. Za tým. Počítačom. Tu v strede, žltý hazmat. Ja pozerám pravú stranu, nevidím ho pikovať. Dobre. Ja. Minus? Pozor, čo máš. Poďme tam, vyhníme. Minus hrať, minus hrať. Kuj, nice. Koľko má veci. Idem ďalej. Zatváram dvere, zatváram dvere. 240 skrepnú. 10 skrepnú. A tu jeden skápal. Tento je jeden taký klan, bol dole mŕtvy. Ešte pod tou trubou, kde sme skákali my. Bol takýto mŕtvy. 14 ja som či padlil na sebe. Máš 14? No ty si zapro... Ja mám 6. Ja mám jeho Thompson. Ja mám ešte extra. Počkaj, tak počkaj, jeden je mŕtvy tu, druhý si vravil, že je tu mŕtvy? Tu je mŕtvy, no. Tu bol druhý a jeden bol... Chceš to tu? Ale jeden bol aj mŕtvy tam, ak sme zoskakovali. Tam bol rúbsak presne, to ten tu klan. Hej, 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 vravím, že jeden bol. Počkaj, sakra. Kamal, však tu je 10 zelených a také looty, však tu sa platí chodiť. Čo? Kto má vypol? Takto z vás. Pacek. Nevadí, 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 nevadí. Pojďte ti tvoje ulti. Ešte dal full spray na toho zájem pistola, keď som sa vydoval na pistola. Som dostal asi 3 hlavy. No, ja som držal. Toto... Elektrická pred skrompač, ešte ten by sa zišiel. Dobre, toto sú tračky. To je dvere. Potom nejdeme cez ten silo, ale keď si približíš mapu toto ku nám, to je ten vchod počty taký. Tady sa vychádza. Ešte kúsok ďalej. Vidím to, ja to vidím. Hazmat, hazmat stojí, hneď v ľavom rohu. Typova. Stojí pred brány, modrý hazmat. Ideme to vybehnúť? No musíme, to je ten. To budem čupiť. Aj jeden vidím, bol som ho videl. Ideme? Počkaj, otvor, pustil som tu Marek za mňa. On je v ľavom, za dverami. Ide tu na kol, na kol. Minus. Jeden minus. Otváram znova, hej. Ešte vpravo jeden. Počkaj, ale teraz tento bude buď sám, alebo už sú len dvaja. Otváram znova.
Teraz mamy jeden mrtwy, byśmy mali. Jedno osoba tam w lawo. Otwieram znowa. Ora, tu ma ta sytuacja. Czekaj. Jem tam znowu, czy co? Tak, że się wybiera tak to ciało. Hej, ty powiedz, kiedy chcesz otworzyć dwery, ja otworzę. Ja pozerwam na to ciało, a Marek ty mier na one dwery, a kiedy tu pojedzie o ludzi. Poczekaj, ja widzę jednego teraz. Gdzie zmieszał ten wodkę? A, tam jest chory, teraz. Minus. Minus. Co ho widzę. Wybraniemy teraz? Hej, powiem. Poczekaj, dojulujemy, hej. Okay. Otwaram, chodź. Dobra. Tu jest chory. Dobra. Nice. Jesteś wyborzy mam traje? Hej, oni nie mali ani healy. Zbroń mam. Nie, jeszcze ja są w bejsku już. Dobra, ja są zabrał, i zbrań z niego. Tu jeszcze Thompson. Ty. Mam. Nie idzie mi zabrać, idzie ci zabrać? Tak. Ten Tomik. Nie idzie. Dobra, skarb na niego. A, idzie. Bognuty. Mam. Idzie do lodzika domu. Nie będę czekać tu, czy na nie kępi. Name of the song, bro. Name of the song. Bro. Name of song, name of song. Name. Name of song. We need it. Or you are dead. You have 3 seconds. 3, 2, 1. Jeszcze crafty Leoku, albo co no. Wróć tam między doma, ale czas. Nadar. Tak samo spoczekał. Znaleźliśmy Thompson i stanie. Tak, dobra, jest moje orki, tam dole. Dobra, są mi z kosmistrą. Dobra, mi tam dali riadne kapki. Dobra, a mamy właśnie ready na Ulrich. No teraz już był dlho online, kiedyśmy byli tam, już pisało online, także akurat już ho wyjechamy. Ale dalszy nasz. Kamoś, jak tam musimy tam często jeszcze chodzić. Dość dobre było. Była tam large furnace, dwie kamery, jackhammer, M92, MPP-cika. A nie było się nie żadne, nie? Ani explo? Dobra. Nie chodzi. Czekam jak teraz wyskoczy do jakiej retard wory. A nie są tu, a są tu. Co teraz już? Tu jest mrtwy typ. Podróż. Kolejny typek z autobą. Podróż. Elgan. Nie, działał. Ja sam asi nie wybrał z lodzie benzyn, wybrałeś się? Ja się mam daj. Lezem hore z tej prawej strony, hej, ja już ja z tej drugiej. Da, otwaram modru. Auto tureta. Komputer steczny. No, auto tureta, a rekord body. Komputer steczny, no, ale tak. Modru. Wróć, nie powiem. W prvej bolo to AVM-ko. L96. Je tam ešte 8 tech, ktoré šepky môžeš. Tamto nebolo nič také? No, nič také bolo. Ty kokos, to toho som bol, nemal, počkaj, hneď si nahodím ten taký skin. Dá som tom hlavu s tým. Patrz.
je minus. V prvom čase som otvoril kalach. Ja mám to granatomet. Pocit, môžeš tu ešte aj v kastanku. Tu je binken ešte na tomto, keď máte niekto miesto na tomto mojom. Zabil si ho? Aj tu mi tak to tupe. No mi sa zdalo, že takto som počul. Ďalší, vypo ma pod. Minus. Aj tu mi tak to dupal. Vyhám ťa, vyhám ťa. Abo zjahaj ho. Hej, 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 hej. A mne sa rozbije, tam som pri nasledujúcej skrele, čiže musím teraz. Dobre, a to sú žebráci, oni majú luky a neogány. Sú plný chudáci. Marek, ja ti idem dať gunu. Airdrop padol, hej? Auto turret, AK-čko, raketa. Flashlighter, tu máš Marek. Tam je! Je, skáče na ten dreviel. Na SVčku, ale skočil už dole z neho. Okej. Daj mi zbraniu do dojaku. Počkaj, ja si nechám ešte 3 náboje. Mám dosť nábojov. Hej, okej. Na tom žltom seriálne vľavo. Hazma žlty. No treba ho zabiť určite, lebo... No neviem, či nám tým drop. Schovaj sa, schovaj sa. Vidím ho za tým, hej. Minus. Žltý ja minus? Nie. XD, XD chlapci, XD. Ešte nie žije. XD to bol. To sú naši susedia. To bol XD, oni boli dvaja furt, ne? Pacek, ideš tu ku mne, ak sme zabili toho? Púšťame na nižšie poschodie tu spolu. Iba je tu. Ideš prvý? Môže byť vo vente. Porol som ti záda, toho nevidím. Pozerám ventu. Hej, hej. On mal raketu. Zabil sa, sám. Hej, prežil som z 10 HP. On bol tu vo vnútri. Žltý hazmat. Mal na sebe HV raketu a raketomet. Áno, mne sa stalo, že je mal raketu. A 3 viac prihodu cylindru. Hej. Žebračik. Kámo, ja som vošiel a on takto kúkal do hora. Takto kúkal s tým. A ja som ho začal strieľať a strieľal tu do tej venty. Biedek. Počka, toto mi netreba. Tu HV raketu si nabijem. No oni vedia, kde bývame, tak snad nemajú dosť bumcov, že by nás mohli ísť vytreskať. Vieš, čo sa stane? Vyzeme domov, pekne zaparkujeme loďku vedľa našho domu a zrazu triháme rakety z Lighthouse na nás podlohy. Je to možné. Poďme pekne z diaľky a ja si tam prizumujem s mojim vypencom. To je dobrý výhľad aj. Vyšením. To hazmat asi pozdravil, čo tam ešte mám? No, ten na schodoch mal iba Nelganu s lukom. Ale tie kvice nejaké, keď je nabek to... Čo ja bych chcel, tam boli tie kvice a kukurice. Hej, tak tam bolo prd vidno, že tam sú. Hej. Keby tam neboli kamery, no to proste vidieš a každý nás tam zomreš. Dobre. Sadol sa? Raketomet mi spadol z ruky dole práve. Môžete ma takto zvihnúť? Som tu dole. Pacek si dole? 9 sekúnd mám ešte rýchlo. Skoč. 8, 3, 2, dávaj. Dobre. Ale máme hneď to? Hej. Ta skoč tu dole. Tu rovno padol, jak je tá loď. Čakaj. Pozriem to. Koľko minút ešte bolo? 2. Tu nie, nie? Let's go. Teraz bacha, hej. Ty chuj, máš nebudú pred našim barakom. Áno. Ani ti nás poznajú. Tak ti máš, neviem, štapenú, ktorú dostali ho. Trošku ďalej, he. Dobre, ja to pozerám z toho, zatiaľ nevidím ich. Tak ja som si teraz vybehol spoza tej jednotky raketu, aby som sa postrel. Dobre, vedú.
kokos. No ale raz po prostu nie wleśla. No i wiesz, jak malej rakety weź to... Ja trzeba sobie garażę nauczyć, ale cieszę to. Co nauczymy cieszę, jak nie działo się. Dobra, rakietomet wiemy. A równo nauczymy garażki. Najkrajszy skin na dwie rakiet, patrz, co tu nie zli. Krish? Piko? Dobra, idziemy robić jakieś to te. Myślę, że jest jakieś chyba jedno. No jedna była na tym aucie dole, upłynie przy tych rakietach. Aha. Tu krypnie? Tu jest zadwierany. Rozumiem. Co na co? Na aucie. Tu w aucie? W aucie zaraz pan. My jesteśmy tu, my jesteśmy tu. Gdzie są ty typcy teraz? Tu w tej drewnie, nie? To się możemy równo chodzić na dwere, hej? Oj. Dobre dwie ramy. Padzio, ty widzisz tam tu strechu? No, otworzymy tu dwere, a może to minimalnie dwa, albo dwa, jedna osoby, bo dwere... Się rozbija dwere? Zabarikadował się wzadu. Marek, poza tym. Tam tu nie, tam tu już nie może. Minus. To co są nie wiedział, nie się zada. Już mu tam hory. Your time is now. Siedziesiąt. Teraz to zabieram, tak kusek zostanie. Przypraw się tu, no my będziemy trochę masy. Wracaj, wracaj, a pewnie też. Wytlaj się. Dawam. No nie, nie mam tutaj. Otwaramy. Ja go poczekaj postawić. Co nie masz? No chodź. Do zradiaczki. Tu myślę, że ci chodzimy się takie swoje obleczko. Coś pewnie. Kusy historii powiesz. Aha, on teraz ma asy. No pociąg. Otwara, otwara już. Marek, Marek. No, bo teraz idziemy tu, hej, stadion, idziemy aż do łajek, bo boli się wtedy. Hej, hej, stadion, normalnie. A widziała? O, zobaczmy. Dostał trygę, było. Prawe wzadu. Jeszcze, jeszcze żyje. Na diaczku mam. Poza, bo tam jedno mnie nie wiesz. Co się to robiłeś? Ja tu, ja tu. Hej, przy tych nuklearnych, a wiesz co, ja. Co mnie się robiłeś? Czy skusimy robić typicki fake, otworim to, że ci sam nieco nie pomógł? Minus lava. Jak to przekodziło. Uuu, akurze ma sklepy, chyba poczytacie. 150 sklepów, mam sobie, macie kwiczki. Trzeba to żyć. Dawa. Cody? Fajcie, to teraz chore. A tam mimo Piton mają na heliporcie. Mini tam była, to mini pristało na heliporcie. Idziemy tam? Pitony mają chyba. Mini pristało, to szło. Pitony mają chyba. Pozwól sobie na ten kod, dostajesz na szedł. Pójdziemy oczywiście.
Kurde, jestem bandażkami. Patrzyłem tam i po jeden i raz i po jednym. A tam drugi, bo ma mini. Ma bitona, a bandażki. Splotowa mnie obłaczenie. Tak, ale tak dominujemy. No to jsme 4, więc to si kdybyśmy byli 5. No może nie zjadzie to... Sice byśmy cię za lano hodili za loď, ale... Za to, že si mi včera jebal s krompáčom medzi lopatky. Proste mi vyberáme Marek Barely a Biffy mi proste s Icepeakom medzi lopatky cigol. Oni sú dole podr, a Biffy. A Biffy to vyšlo hore. Som skúšal, že ti môžu dobrý cigol. Hore stojí na tom. Kde? Bude pikovať z tých železných hlavov, z tých sil. Vidím ho, vidím ho. Mám ťaž bodku, čakaj. Piky. Hej, pozeral, že v hazmate. Ale on nebol v hazmate, to je druhý. Ja som jedno videl zelenú. Dobre, rašujeme na blízko? Pušni to na blízko. Poď. Poď, granát. Granát, granát, granát. Bacha. Poď vyššie, poď vyššie. Pušne. Skripovo. Ide hore. A kačku na zem. Si to dlhé? Vyš sa rozpadu, dobre, tu loďa, poď. Ja to si ho podáme, chlapci, nebo nič. Spitona. Musíme ísť spolu. Čakám na vás. Ja som mal obce Marek, AKčko spadlo na zem. Nie, kto bude spadlo, kto bude. Som spadlo. Spadlo aj to v vody. Kalachy padlo dole. Môžeš Galga vybrať, som ten základ? No on je pod tým dobrom retardovaným. To počkáme na teba tu dole, na tom prvom schode. Už mám garáži, bo niekto je tu. Keď začne utekať na hry, nie. Vybral si, vybral. Dobre, už mám, nemám Thompson. Ja mám homing missile ready, keď bude odlutovať projev. Ty si pacek išiel hore už? Páči, skupnú tu je. Marek, ideme stade? Typek na ľudí, 250. Vidím, vidím, vidím. Minus. Hlava. A neviem, či nemal raketomet na sebe, kamo. Ja mne sa zdá, že mal. Toho treba potom vyvedať. Máme tam, hej? Hej, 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 choď. Čo to? Označím to. Je označený. Niekde tam na moje červené. Vidíš červeno? Nie. Dobre, keď pozrieš, keď stojíme my na proste tomto... A už vidím, už. Tam, kde sa kruží, to, tam, kde sa kruží loďka. Sa mu krúti loďka okolo. Bol v čiernom, v tom. Jak sa kruží loďka? Marek, ideš tu? Z tej strany? Kde si? Tu ku nám, my sme tu z boku. Poďte. Z boku na toto, spojíme to dohore. To je, jak tu sme boli spolu, čo som strieľal po ňu, na koniec. Jeho ťa. Mal čierny ten nejaké by... potapacky. Čo to? To celá hlava, Marek! Komu? Kde? On tu bol v tejto vente. Dobre, hazba tu drží. Postav hlavu. Skôr je vente. Tu. Neviem, či tam dostal hlavu a hit. Ale brežil to. Spalil chcem rakety. Počkaj, tu z tej druhej strany, že tu musí byť východ, ne? Jak sa tam vchádza, kurník? Tu, Mareko, tu. Čo, tu môže ísť teraz? Neviem, to nájsť to telo. Ale to nevadí podľa. Neviem, kde si šiel. Tu som, z tej strany, druhej. Stáde, Marek, tu príď ku mne, vidíš ma? Tu poď vyskočím ku mne. Tu sa mi zdá, že sa dá vojsť. Máš ho? Dobre, tu sa myslím, že dá do tej rúry aj dá jak vojsť. Hej, hazmat. A ešte jeden, ešte.
trzymaj. Galbi, tu masz swoje ręce. Nie wiem, czy to było on. Nie wiem, czy to było on, albo ja sobie widział zeolę na kamerę. Ma za prawie kukę ma za jakieś zeolę armor. Nie, to czuję, ale bez klanu. Gdzie? Ja to patrzę. Nie, bez klanu, wolał sam Brooklyn. No to ja tam nie wiedziałem jak... Ja już tam go wybrał, Galga, ty sobie to wybrał? No, nie? Nie, bo sam go nie wziął, no jest. To idzie sam, nie chcę sobie pytać, bo się za Steam będzie. Ja już wybieram mini. Już sam wybrał tego typka. Mało paliwo to, że to był pisto on, a... Heli, na tu leci! 170. Patrz, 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 chodź. Zamieramy ją? Niechaj, możemy toto. Pociek, leci! Co? To są złoty? Gdzie się zamierał? Kreszo, zabrał to. Co za oto cię ciecia? Gdzie się zamierał? Poczekaj, nie są. Pozor. Da są mu trzy hity, ja się nie martwię. Piłaczkaj, pozor. Pacek leciał na biczku dole. Ty się spadał dole. On dostał z tego kalachu bombę. A żyje czy nie żyje? Nie wiem, a po meho, żyje. Pomeho puśnąć, keď toto. Żyje. To on strzelał z tym kalachom? Ja sam spadł. On strzelał czy nie? Vidím ho. Skočil do vody, Mike, teraz. Neviem. Počkaj. Môže mať to minus. Kurva. A tu tak bol vibe? Hej. Niekto beží po pláži. Tento je, že 13 wood, no. Pozeral, že si dneska hral cez jedno oko. Hej. Tu je podobno chladný, na tom rohu je telo. Prištol tam. Jak je tá paleta na rohu. Na tom rohu. Také. Ja mám z teba kalach. Tak tam, presne teraz ste vedľa neho. Dobre. Po chvíľku sme v base-ke. Ja sa popsal. Kde je 5 dňa, kde dáme one medy? Nejaké som vyrobil, som vyrobil. Ja som pri jednom, ale neviem či... Ja beriem druhé. Tak to by mohli smarikovať na druhú, lebo to má zrebovo. No však presne preto sa to pýtam. Ja som tam sám, no. Presne preto sa to pýtam. Kde sú? Vedím vám pomôcť, ale teraz. Minus? Ten ľavo minus, ja som ho tiež trafil. Dobre, po teraz druhého. On ho ide ľudí zbať. Dobrý kto, chaloši, ja vás neviem. Na našu bejsku, na našu bejsku. Marek, ja som sorry, ja pozerám na teba, je? Okay. On zase nikto nepozeral z tej druhej 200, ja som sa na ňu prišiel. Dostal hit či nie? Ale toto je viacej dôležité. Dostal hit zase. Ten červený má hit malo má. Má dva hity zo snajky. Ja do mňa dostal hit jeden. Hazmat vzadu. Oni nie sú spolu. Nazvať minus a ešte za tými šutrami. Idem s tebou, Juro. Koľko máš, Marek? 2500. Takže by malo byť už... Zaď na Gireny, kamoši. Dostal z toho, aj? Jeden hazmat, jeden na Gireny. Full kit. Hej. Na šutri, na 280. Oni stále za tým šutrom sú tí dvaja. Hazmat, no. A ešte červený, ešte za tým. Červený za tým šutrom je ešte. Kto behá po tej klenicách? Skúsim ho zbrať brokovnicou. Má hit? Berem konia, idem tam dobehnem. Kde je klenica? Obidvaja majú hit. Majú low. To my tam bežíme, k tomu kamenu spredu? Minus. Minusu. Tri giri. Dobre, bereme všetko. Ale rýchlo iba berte a bežte, nie... Do bejského kóde. Signál padal už. Marek by sa až teraz ukázala tá veľká bejská tu. Na jednáčku vidíš ju? Aj. Vidím. Ešte posad to bude. Budem pozorať z tej strany, či nebehajú, ale... Dobre sme ich tu odpravili. Náboje sú tu nad, na tomto to vás náboje. Počkej na zadbojanie, ale... Sakra, musím tu dorobiť ďalšie malé krabice. A tak to má už, nie? Dejaký metal,
Ja jestem sulfur, chociaż doniosłem są prawie 2000 kg. Mamy 200 kg? Czy już nie mamy MP-ców? Ale on nie ma listy, tak? Kawałek z nich ciciomany zaganił. Ja są zebra dwie albo trzy sarki. Dobra, tu hadzem cały gear. Kali Reaper ten własny jest prawie, że może otrawam jedną skórę będzie. Yep. Będziemy ci galko pomóc. Ty, że nie mamy Siri, to tak straszne było za drama kiecia. Gdzie ten biedny? Na tam kręt i przychodzimy. Ma, jest brakowice. Trafił ma. Skąd jest strzela ten retard? Nie wiem. Od laku już asi. Tu jest Marek martwy? Wybierasz ją? No nie pojedziemy, ja udziału. Mał sufur? Sorry, ale... Marek, tam jest, on tam jest sam, on tam jest sam. Za tym lewym wagonem, Galgi. Tam jest tu wagonem. Tą zdolną wagonie. Możesz mi chodzić tu na boje, Galgi? Uciekał. Ja tam idę puśnąć. Ma Ziro. Już nic, nie wiem, zębę 5. Fuu, haloszy, dwa kaczka przed wejściem. Ten sufur, co tam? Minus jeden. Gdzie ten kawałek? Zany wlak, Miro, zany wlak. Budu na szacie do domu, do jakiejś bramy. No, przed domem będzie razu dwa kaczka. Nie, Marek, tak. tu mam na sobie MP5-ku. MP5-ka na mnie, albo wnutry jeden wiatr. Tak, byś się mu dali MP5-ku, czy... Ja mam zorkomicę. Ale... Nie masz jakąś sreczku? No nie, mam bandażę. Tu w prawo dole MP5-ka, tam na mnie jest dalszy typek. A to jest wszystko, co mam. Modry, widzisz? Ja mam pistolki, jak chcesz, ale... Bierzemy, no. Wybornie, dalszy klan. Ten tu jeszcze nie był. Chodź. No na to będzie gali, prawda? Dalszy trop tutaj padać, aż to zobaczę, może tam padnie. Dalszy 5000 złotów. Za to Red Base Cowboy Water Pipe. Galgo, odniosłem ci to za zero? Nie wiem. Ja mam skoro puny. Ja mam 4 sloty, bo ja są puny. Dobra, ja skusim ten odnieść do mołotego. Rekon strela, dawaj pozor. Otwara dwery, aha. Dobre. Vybehol vonku a dal mi one tap. Cel 96. Dík. To je tu rýchlo. A to treba, aby to vypadá cez slot. No. On to práve... Neviem, či to nevíde. Nehajte ich rejnúť. Dobre. Dobre, kúke. Dobre, preč. No rozjebte ich. Chlapci, poďte po sulfur, tak. Hej, rýchlo, poďte po sulfur. To musíme využiť aj na toto. Idem dole ja? Do toho konia tam máš, Galgo. Nie, už tam nie. Dobre, ja dávam do pejsky, dávam raketovet, keď pôjdu aj nás náhodou. Dobre, ja už idem nižšie. Krátke hadžem. Ja berem Pythona, kaloši. 39 a ďalší 39, krátky. Tu máš customko, aj krátke to sú. Pejsky. Vrši, že? Toto mám brať, čo? Čo takto to berte? Je tu customko, hej, ber. A tie krátke sme tu hodili niekde. Potrebujem do tých krátkych ešte. Berem raketomet. Pome, kým ešte puchajú, pome. Dajte mi ešte taký krátko. Tu máš. Srička takto. Hodil si? Tu, teraz, hadžem. No, mám toto, píč. mám sen, poď. Bližšie, znova. Niekto 9 mm na boješte, kusú. Dobre, super, to mi stačí. Dobre, poď teraz, keď je kuka. Mám tu ešte senu, za ňu sa môžeš schovať. Ešte jeden raketomec, Juro. Tak to z boku mňa skrylo. Už stáva. Mňa takto vypol z jalky. Niečo ticho na vypol. Skala, chala, rúk, zadu 10 skala, 10 skala, 2 ja. Na skala, 2 ja. Ešte jeden. Má taký hit. Zabil ma. Mňa zabila M249 na dva razy. Tam sú dvaja skala, nie, tam sú dvaja na skale. Už je proste lúte. Škoda, kúsok skôr sme mali ísť. Kde si skapal? Rovno pre zvejsko. A to je, ja sa k nemu nedostanem. To mňa furt tu vypie, ten nám dva štýdne. Ale oni musia to, ne? To nemá šancu, že mňa dva štýdne. No, oni sú tam s tým globusom. Počúvaj, no majkým sa rejde ešte, kalbo, ja by som na tvojom meste teraz dne noc zobral toho konia a s tým súfúram utekal domov.
No. No, trzeba nakrmić tego konia. No, ten granat co ma lepiej. Jeden minus, mamy kaczka. Jura, mam miejsce jeszcze czekać. Jeszcze poczekaj na nas zupełnie. Ja Marek, zbranie, Marek. Marek, chodź. Tu jest rakieta. Idziemy jeszcze pomóc im. Jej, to. Ja leziem chory, ja leziem chory. Dobra, chodź. Tu masz full gear, Juro. Ta otwara tam, Daxter. Takie zbranie. Minus, szybko, Marek. Chodź tu. Idziecie do silu, chodź. Chodź. Tak ty na strechę? To mi nie, to mu nie verím. Čalo, už tam je na streche, na háč. Na háč zlo, ale... Nemá tam zbraň, že? Mi ty to zavolať. Nevypol ma. Tiež. Stavia tam. Rýchlo vodu stavia. Ja mám na sebe kalachy. Musí vo vnútri? Hej. Bacha, bacha, zhora ti pomôže. Nice. Počkaj, daj, utrizujem ešte skriňu. Ešte raz sa daj, hej. Teraz. Dobre, rýchlo, daj to na kameň, daj to na kameň. Rýchlo, rýchlo, chalo. Na streche vám to drží na háč. So sarkou. Zabil som posledného nutka. Spacak, spacak, spacak. Ničím spacaky. Vonku to je, vonku to je. Počkaj, nemám nástroj, nemám nástroj. Si na streche? Či nie to sú oni na streche? Oni sú na streche. Strechu drží naha so sarkou a... Počkaj, Pacek, musíš držať tie dvere, lebo tie dvere majú open. Ja som tam dal one... Nice. Musíš dala barbe. Co sú tam traja? Traja sú na streche. Traja sú už. Ježiš, aj tu potrebujeme, hej. Potrebujeme dať kladivo. Hneď tu je. Nájdem, hej, nájdem. Takže z strechu sa už nedostanem? Nie. No je to, že to zbytočne. No jak sa vy chcete dostať von? Nie, máme nejaké one, tak kde dačo, že to upgrade. Dolný vchod som zapchal. Vlastne, ja som videl, že lezú na háči hore. Dobre, počúvaj, Pacek, potrebujem, mám klot. Tu je stone, tu je stone, Pacek. Tu, na mne. Ber ho rýchlo. Stávaj, ja kúkam. Počkej, upgradni to, upgradni to. Nie, to som ja, to som ja. Aha. Tak cesto sa nedostaneš, no. To nič, aj tam tú strechu hlavne, čo si dal drevenú. Aha, dobre. Ale ten šuter kde je? Áno. Cesto ťa nedostaneme. Ja viem. Ale tu je toho veľa. Akože vy keď sa dostanete na strechu, my vám vieme silnúť strechu a vy viete vliesť, no. Ja na strechu sa zaháčam. Ale to je jedno, hlavne, potri sa. Vy to len držte a tu na to budeme si potom depozitovať. Cesto to ona. Počúvaj, však nie. Okno. Ale traja, traja sú na vrchu kalani. Aj, však to je toto. Takže vy sa kľudne sa silnite, kaloši. Ale to ja by som to práve že prenašal, bo keď bude ticho, tak oni prídu s ďalšími raketami, keď bude ticho. Robím spacaky. 4 spacaky už robím. To sú 3 spacaky. Nie, ja som iba jeden znišil. Nič. Dropujem ti dačo na nástroj? Počkej. Máš nástroj? Počkej. Kal, na rebríku máte Mám ešte dve rakety na sebe normálne. Na rebríku, chalani, máte horšie im, či nie? Nič to. Fak, 4 nástroje máš dole, nič to. Nevidím to, čo spíš kloštiť. To nájdeš. Mňa vypol. Cez ten workbench, cez škáru milimetrov ma nejak našiel. Ja tam nemám spacak, ale vy máte všetci už. Max, chceš ma nekoniec zobrať, lebo nahážem s tebou. Čiže som tu asi už. Máš tu Juro? Hej. Za nami tu Deven, idem tam čoš kolej. Vieteš. Dva tam pobehujú. Minus? Nice. Nice. Ver ho? Max, dobre, si tam.
Hej, mam ja, ja tu pozdrawiam toho, co strzela z boku. Jeden osem dostal, dwa i ty dostal. A raketu ma tento tu. Idem ho hodit. Ďalší minus? Bo raketu nemá. Tu, tu, tu pri mne, pri mne. Predo, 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 predo. Čo to? Minus. Dostal, no, koma. Kapci, pomôžte mi tu s tým? Kde? Dostal hit za tú skalou tu na, na večku. MP5-ka. Dva hity ma, poďme do ňoho. Ide aspoň za krakov. Tri hity ma, tri hity ma, tri hity ma. Išiel doprava za skalu. Dva hity, možno minus. Nie, nie, nie. Heši. Minus. Môžeš mariť? Idem. Juro, zbil ho. Držím, držím. Naháč odo mňa. Ty si ješ ešte bifa? Ako, hej, ale... Kto ťa vypol vás? Je to si sejvo Marek? Hej. Strol plus, nice. Ide ťa preto. Na je minus. Zatia minus. Nemáte si riečku? On tam zbiera tej veci ešte. Minus. Pozri, či on nemal Galgo tento. Ktorý? Keď viete prískoľu... Ne, iba kloty, tu máš kloty. A mám jednu siničku, aha, tu máš. Polku s ním, prosím ťa, lebo... Čo je? Pacek. Co? Môžeš už dať dole toto. Môžeš dať workbench, ja už som dal dvere. Hej? Hej, už máme dvere, už môžeme ešte jednu. Dvíham, dvíham. Len Marek, asi som dal do vnútra, ne? Bo vonku. Opačne, hej, opačne ich musím dať. Vydrž ešte? Vyrob ešte jedný, a tak. OK, tak dajte vy najprv znútra. Fú, čakaj, tam skočím. Poďme bife. Je to tak, kde je metal? Ja mám dajky. Tak, vítajte u nás. Dobre, ja mám na sebe 3 riadky sulfuru. Dobre. Keep up, man. Don't fucking roof camp next time, I told you. Dobre, kde tam ten sulfur dole, ako skrinia sú? Dá si mi ho, nechaj tu, ja to hneď prevarím. Ja toto, už som hore dal 4 krabice. Vyberám ďalší mixing, čo tu mám. Počúvaj to oblečenie z dola, aby sme mali do hora fúknuť. Nech sa tam nezavádza v kore. Som z toho teba? Paťo, paťo. Som tie moje veci. Nie, oni tu brali. Poď, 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 poď. Poď, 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 poď. Ja idem prvý, ja idem prvý. Hej. A Gal, tie Vacek, poď za ním s tým gírom. Tu máš Juro, ne? 20 nemám, 20 nemám. No, sa do fúky, poď. Počkaj, bo to je, Biffy to bol tvoj. Chlapci, poďte za nami hore, hej. Tak Biffy, zober sa to. A kde mám skočiť, do ktorej? Som prosím, skočkaj, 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 nie, nie, ja. Či ktoré ničíme dvere? Ja neviem, ktorými sa jedú. To sú tu. Tu za to je tiež blízko. Toto je tam, tam. Aha, tam to je. Dobre. Dobre, tak dávam explom. Galgo. Ty drž ten blízko, ja držím ten. Tu máš nabitú raketu, Paťo, akože HV. Už niečím, niečím tebe. Sorry. Čo? Čo tam je? Postrela iba, počkaj, ešte som za rok. Dobre, ďalšie, ne? Dobre, ale ktoré ideme? Asi tamto, ne? Akože tieto? Počkaj, sa nie sme zišli. Ja mám. Kalo, kde si? Rozmiem posaď. Kalo, že nemáte niekto zbranov ešte? Ja mám, ja mám, ja mám sačku, chceš? Keď otvorím tie, tak štrem. Ja nemám. Kalo, ty na boj si vydal, že? Nič som nepustil. Pred blízko. Ja zvuk. Pred blízko, jak som vyskáš na replik.
masz zabój? Biffy. Tak dalej, sam. Tu macie to też. Pozeraj ten, kto zoskoł, nie kto nie przejdzie. To się działo się dalej. Tamki otworzył, się nie widział, czy tam było? Ja nie otworzył, on otworzył gdzieś w zamku. Ježiš, nemal som guličku na tebe. Zastrela. Potrebujem tu pomoc, Idem dole. Pozor, bom. Zastrela rakety. On otvára dvere a on strieľa rakety. On otvorí dvere z strany. Keď otvorí si tam rakety, keď mám rakety. Pozor. Kde je, snažím sa. Tam nesiem? Hej. Otvoril. Otvorí ho, musím to dať. Nemám rakety. Už nemám rakety. To máš pocit. Máme na 8 raket, že cez ten plech. Ja mám ešte dve rakety normálne. Už mi došlo toto, musíte strieľať ešte. Pozor! Musíte strieľať ešte extra. Toto má iba granátov, jak? Čo chceš, extra gunu? Farek, máš ešte také náboje do ľahké náboje? Pozor, čo? Tieto ľahké náboje, pištolkové. Aj, aj. To sú garáže, to nič. To neredneme, tu musíte to držať a musím vyrobiť po 6, no. Marek, toto ti donechám. Idem po repliku. Už som chod mám, ale musíme dať prerobať. Skáč. Skáčeš dole? Máme ešte niekde toto? Mixingy? A tu sú. Tu sú tela, hej, verte. Fakt. Musíte keď sa skrieť jednu. Čo mi zase? Tak mi do ksichtu nabeho a dal tak. Pozor, on spíkol, spíkol. On dal chlapci tam dvere. Tam dvere. Pôjdeme cez metal. Čo to? Bol som tu typka. Mám 6 raket. A ty si vystrel raketu? Ale je hora. Poďme, lebo nemám na flashlight. No tak to ich bráňa, ak sú ešte. Hej, poďte, hore, všetci. Lezem dole, Ja idem za ne. Poďte, Juro, hrajte. Raketa. Mám. Môžete ničiť. Treba takú zbraň, Kalgo? Mám. Nemám tlačenie. Dobre, nechoďte tu, strieľam. Fanny, tu poď. Nechoďte dnu, hej? Nechoďte dnu, hej. Strieľam. Jdeme pozerať ten rebrík, keďže už ešte nerebrík. Čo bude ten rebrík na čel? Dajte, kúkajte v strechu, hej? Ja kúkam rebrík.
Ty si hore na streche? Hej, úplne. Hej, dobra. Berte tie zbranie, kebyže sem, ako aj to jedno lukšipy, proste keby sa to... Čo aj keď mi to vybehnú, musí to takto skončiť, hej? Ja tu som, koľko ešte euro? Ešte... 4. Čo ja mám tiež vedieť. Normálno? Nie, nie, strela. Máš raketové? Hej, mám. Hádzam ti ešte, stúpaš. Čo je tam? Jeden z vás dvoch vymali si na tú vašu stranu, čo sme ako prvom začali strelať, potom sme na tú prostredu... Strelám, hej? Strelám? Počkaj, nechoďte tu teraz. Ja akože toto pozeraj, ja mám ešte jedno, ne. Ja som už dole. Minus, ja som pri skrini, chlapci. Okej. Skrini? Tak nestrelím. Ale toto není, ale toto není rozbité. Tak strelím to? Tu tieto dve ešte vieme zničiť, tieto dve ľavé. Vystrel ty jednu, tu po mne. Víš? Rýchlo im spacaky vieme zničiť. Nič spacaky. Nič postele. Ideme Marek pomôcť, ne? On otvoril tam airlock otvoril dole. Zadol ma dole pri skrini. V kore. Keď otvorí, ja tam strelím raketu. Počkaj. Zabil ma, ale aj jeho. Pacek, zabil som ho. O, to idú zvonku veľa ľudí v tej pejske. Nič. Na mne je motorová pila. Toto už nič. Ja som ničo pekne. Počkaj, leze tu, poďte takto hore zganul, lebo leze tu typek, kde sa tu barelku tu pôjde. Niekto, kto má gano, poďte hore. Čakaj, ja už idem. Kúkajte, jeden ľavú stranu, ja kúkam tú pravú. Z hora, strechu. Leze tu typek. Ja ma nepustím, ono že... Minus? Rakovice minus? Ja, vnútri skáče do vnútri, do bejsky. Zdola, do bejsky, zdola. Čo, ruber si dajaký gear. Tato, držíš vrch? Držím, poď. Treba kaloši. Autorizujte sa. Mám si autoriz. Mili ste tie spacáky. Ja už ničím. Ničím. Ja sa vám na tebe vyrobil. Ja zničím repne kvôli na streche, nie? Ja si môžeš. Čo je? Prečo tu nemôžem byť? Dobre, na kocaky sú minus. Ešte? Dobre? Hej, mal na sebe. Povyberal nejaké veci. Ja som tu dal pec, že dole neprejde. Hej, chod tam zamurovať toto. Kde? Tu ako otvoríš dvere a trojuholník podlahu tam daj. Nedáš tam, a dáš. Bo tam je rám ďalej. Zavri ich, bo nemôžem. Dobre. Dobre, ale ešte to tie modré dvere tu všade, čo sú hore, by trebalo... To už sú všetky silnuté, akurát tie jedne, kde máme vchod. Tu doprava dávam veci, ktoré by sme mohli zabrať ako zelené. Aha, tu zrobíme vchodík. Tak tam, tu na stade budeme vychádzať cez nejakú pec. Tu vieme vyskakovať cez piecku. Vy ste clearli, hej, tu... Ja som už dávno som dal... Takže určite je klidnutá len pre nás. Tu vieme vyskakovať cez tú pec, hej, hore. On to zobral za skrepov, tam je veľa miesta. Čistá vzadu, hore, pripraviť na úplne. Tu presťahujte ho tam. Potom zabijem na to zrobím garážky. Dobre, zabijem.
spokojnie, tam myślę, że area lokal grało, tak, to by było inne, jeszcze tam jeszcze pomyśleli plany, do to łóżka, że musieli stać każdej jednej garażki, kiedy chciał. Się bejskie, że podobno ku screen nie jedna z ciebie. Nie, no jeszcze na lewo, na prawo. Jeszcze jak się dobra, że tak mało jeszcze. Ja tam cały airlock, to znajdź mało. Ber toto, po tapacke. Leď tam. Idem. Čo? On není dole? Čo sa krúti, jak chuj? Ešte budajte ránu. Idem. Ten bebušek, čo tam slajdí po vode? To už nemám do boje. Minus. Konečne. Máte takto po zapacke? Hej, mám. Hej, hej, nechaj. Veď tam. Ja tu toto na háčovú strieľam. Na streke, len na boje si dober. Ja, ježiš, vypol ma pred bejskou, mám tam M-ku na zemi. Ale na háč proste, na háč. Tu už je dole, už je dole. Jak na recyklatúre zase, to je info. Minuse. Dement retardovaný, zober mu to. A to vieš, v zime cestuješ tam 15 minút, vystúpiš, ako na mňa, typci. Ty kokso, tu veľké skrepky strieľajú. Vy... Nemáme henten? Tu... My si... Oni pristávajú. To oni fajtili z tej malej heliny. Poď obísť ich zľava. Nie, mi sa rozbila gana. Ach, s hazmatom. Môžeš zobrať môj. Tu je na... Minus. Vyberaj ho. Koľko rakiet? Perto. Oni išli na raid. Koľko rakiet? Perto. Ďalší minus. Poďte, Maťo, poď tu. Ja bežím. To mi strieľa takto? Čekám. Poďte som mnou, tak tu nie, že ma to dá vyjede. Pacek, tu na mňa poď vyberať telo. Tu. Tento, čo tu leží. A jeho gear, rýchlo. Kriste, pane.
tu ich je viac, kamaráde, tu ich je viac. 16 raket. Ja zapínam na hačov, ty si vyberaj ult. A sadni na tú helinu a chod na ňu do... tú malú. Marek, hneď poď naspäť. Počkaj. Minút jeden. Utekaj, utekaj. Ty si sadol do heliny veľkej? Vypol som ho, toho v heline. Ona bude, ona crashne. Nevadí. Ale zoberieme z nej ten metal. To je fezová metal. Marek, potrebujem ešte tu help. A ja tu som. Tu ten čo uteká, ten na inku. Minus. Dobre, to on dačo vybral. Keď to vybral. Toto sa díva. Wow. Tak to rovno pri mne bol. Skoro kukučky vypadli, keď som to videl. Hej, oni sú vo vzduchu. A idú za nami. No poď. Mám na nich priami nalej. Počkaj, alebo idú len preparkovávajú helinu asi. Čo mi pípa? Neviem, asi sme zameraní. Urob, pad dole. Hej, vedľa nás je heli. Wow, a nás trafila. Čo ti trbeti? Dostal hity. Hlava, minus. Ale to... Ale to ten druhý je minus. Hej, ale dobre, ten je minus, čo nás vybral. Bo pilot prežil. Takže len zhyber. Hej. Dobre, ale nemá čo vlastne, lebo skrešil. Pekne, vyber všetko. A strecha bola z kameňa, akože, keď si bol dnu? Tak ideme zo spodku, tu cez... Počkaj, tu, je, tu chýbajú dvere. Také divné. Na streche bolo, máte rovný. Hore sú otvorené dvere. Tu mal open dvere, no. A tu nemá. Aj, no tu som bol. Aj, vidíš, tu má. To je kamer, ne? Budeš tam streliť, Marek, toto? Jedné dvere tam sú a... Strel jednu raketu a explo. Dám. Aj, jednu raketu. Pacni. Ja mám explo, aby to. Prežiješ to, keď to tam pacneš? No, neviem. Kokos. Už. Tak, no, ku stene. Ku stene, tak je to zadu. Alebo na zadnú stenu, to aj tak minie. Dobre, poď von. Je to. Poďte ďalší dole takto. Nejdem prvý z raketov. Jeden zbehnite. Nejdem prvý. To je redný to. No to vyzerá fakt redný to. Tu ešte dole sa ide. Tu sa ide do koru asi. Cez to, jak sme vyšli. Ale sú tu rudy práve, že? Mhm. Keď si bol. A toto je metalové. Aj to je kamne, že kamne. No ale toto tu na, neviem jak tam sú. Rolok. Abo počkaj, toto... Vľava ide. Vľava to ide. Hej, ja toto tu narozbijem, tie dvere z expo, lebo nemôžem strieľať raketu. A tu som skapal. Zničím si toto a tamto ďalšiu už dáme raketu. Toto a poďte. Behnite tam takto za chvíľku. Zničil som ďalšie. Tam horí, no ale... Toto open? Aj. Sú tu, to je plná. Dobre. To... Aj, ale... Tu je čarkov dosť, je tu aj sulfur nejaký. Dobre, chod dať hore dvere, keď si... Len daj autorize to ešte raz. Clearujem, ešte raz dajte autorize. Idem ja, bo ja mám dvere, ešte autorize.
Tak. Dobra, Laszek, sme minuli koľko? Te dve rakety? 3? Môžeme aj tých vedľa fotknúť. Jo, ne? Tu po tebe? Galgo, máš ten... toto? Rozbité spacáky. On sa nech hamerom. Už sa tu nespálnu už, tí idioti. Dobre, ja by som tu dal len dvere. A kľudne môžeme ísť toto, vybrať tú druhú. A tak to postiahujeme asi. Predné dvere som zablokoval a ešte tu dvere dám. Bo tu stade zoberieme len tie skrepy asi. Sice keď zoberieme tie skrepy, tak to je asi aj všetko, čo stade budeme brať. Ja mám... Myslím čiarkov. Toto je. Ja mám na sebe čiarkov. Tak ja. 4000, 5000 železa. Okej. Okay. Nevypálame ho. A musíte dostávať ešte. A ešte nejaký... Tu ráma garáže vyrobí. Hej, som tu padol. Dobre, ale takto cez dvere je asi jednoduchšie tu spredu. Bo on tu nemá ani airlock. Juro, tak daj mi toto. Strelím do toho. Počkaj, explo. Tu máš napího. Strelám raketu na dvere, bacha od dvery. 8 explo galgy do dvery. Prečo on strelaš? Ešte jedno dávam. Jednu. 8. Hore sú krabice. Nad dverami sú krabice. Má tu nejaké... Horné krabice sú prázdne. Nie, tu je... Bravo, metal. Je metal aj sulfur. Metal a sulfur. Dosť metal. Metal, to sa nám hodí, hej. To sa nám určite oplatilo. Máte ešte niekto miesto? Ne, ale môžem ísť depo rýchlo. Ne, asi, dáme toto. Hej, treba tu dať dvere. Každopádne. Vyrábam malé dvere. Clearujem skriňu ešte raz. Dajte si autorize, lebo som neclearoval. Chceš dať tu... na náboje. Čo? Čiže chceš dať tu na náboje? Tu ich zatiaľ dávam do tejto skrini, ale dám asi ten metal niekde predstavím. Barikády tu dole sa zničia, že ak sa tam dostaneš. Čiže trošku ďalej musíš? Lebo ty myslíš akože tu strelať? Či tam hore na tým jediný barikády? Môže byť. Jak si tie okna pozerajú do strany, tam ešte 4 steny polovičné. Tam chceš, že ísť strel? Tam. Let's go. 3, 4. No ďalej dole. Ďalej takisto do dole. Abo hore, do hora. Abo do hora, hej. Nebežíš, však ja, že kryješ chvát tam všetko. Však, chlapci sa na opačnej strane, vieš. Dobre, ďalej. Takisto, nebo to nezíš ulečiť. Ne, ešte jedno. Galgy. Zdravá mňa. Galgy. Idem ja? Hej. Dobre, a teraz, jak je ten metal, ne? Jo, tam dole, do metalu. Abo do hora, do hora. Počkaj, explo ammo, má 22 HP. Stavím tam explo. To už výtočne. Prebíjam, idem. Dobre, tam spredáte. Hitol som takto.
jeszcze tam te zadne rozbijamy do lewa, dobra, Pacek? Jeszcze dwie rakiety. Dobra, jedna. Pozor? Okej. Dobra, użyłeś screena i minus. Patryk, okay, on tu ma się drewo z stoną. A dole w prawo ma hentę. Dobra, chodźcie stawać, nie? Ej, potrzebujemy screenu dać. Mizmy, sir? Czy w lewej? Czy nie? Nie tam co strzelają, bo co strzelają. Macie, jak to co stawać? No. Tu jest drewo, poczekaj, tu jest drewo. Robimy screenu. Macie mery? Ja nie mam. Gdzie ma to? Marek, placeuję w screenu, tu. Daj się. A to jest? Co ciebie ma? Robię screen z dwerem. Tu się na kopie, gdzie jakoś mam otryk. Robię dwerę. Zrobcie lichą mi dwerę. Robię, gdzie ich mam dać? Jedne tu, a drugie zniszczymy mu. Ja zniszczymy bołu. Zniszczymy bołu. A zniszczymy, niech idą. Jedyne tam pri woli, nie wiem czy się widział samo. Gdzie? Dole, smer supermarket, ta jedyna drewna ściana. Jeden tam jest w kriku. Dobra, zwiśnie rakiety, tu nahaźcie zaciął do krawicy. Zniszczym to drugą, a idziemy wąku po... Hazmat, między onymi. Między rokmi. Gdzie? Za to bejsku, presnie za bejsku. Tam jest w szkare hazmat, asi ser. To są boli, a? Ten, że ma pistol, ten typ. A nie, dobre. Ty si wypadł? Gdzie ja są mrtwi? Ej, wypadł. Nie musisz dalej, czy ona... Jeszcze pójdzie. Minus ten... Wybieram Valkyrie. Okej, jak to się ma wyhodilo z tej heliny? Musisz tylko to jeho tělo? Zadku, tak tak tak. Jak začal strieľať do heliny, trafil helinu, ale to pije. On má na 15. Vidíte jeho tělo takto? Ja już my sme ďaleko. Aha, tu ďaleko. No, dobre, tak nič, tak pome buchať. Ideme z hora normálne, ne? Dávam tu do tých dverí. Pôjdeme dole, ne? Strieľam. No som expo. Kvalgy. Čo to vyzerá? Čo? Chceš ty garáže akože vchádzať, no? Aj, aj. Tak. Strieľame tie 4 do dola smerom? Tá asi reč. Ale nevieme sa tu dostať, sa tu škáru dajde. Ne, škáru tu mám malé. Alebo ísť dole a odpuchnú tak kde dole dvere. Dajte mi back, prosím. Ale máme asi to foto, ktoré čo nás zostalo dole dole na parky. Ne, stále hovoríme. Tu rozbíte 4 a skočíme, potom rozbíjame dvere do stredu. Trvá tam stádu? Hej, 4 rakety. Ešte, veľam ja. A ja posledný. Dobre, ďalšie 4 pod nos. Počkaj. Počkaj, ešte to keď nemám. Idem tam pozrieť, poďte. Nie, všetké zelajte, strelajte tam. Dve, do stredu. Idem. Robio. Má 3 hity, či sa trafilo alebo ne. To už je 8 bod. Tu je pol zvarané, ale do koru. Hej? Ja neviem, do koru, ale ti to chce. Tu máš čas ísť. Aha, tak toto by sme tu ešte strieľali, ale tu tieto 8 vystrieľame do dola. No ale tu sú aj obyčajné dvere a ďalej nie sú zase. Hej? Tak sa pozri, teda aspoň strieľa. Explo? Tam do dola, môžeme pozrieť. Prečne sam. Počkej, urobíme to tak, pozor. Strelím tam dozadu. On DB slaguje? Či to po tebe strelo? Urobí ti dojme. 8 tam. To ne, hneď vedľa bejsky, tej oproti nám. No lebo. Nechcem tam skočiť z raketami. To by na prvom poschodí. Marek, môžeš? Nemáš rakety? Už je za bejsku. Tu, ale za vnútra. Skočiť, vieš? Aha, idem. My som nesiel. Mhm. Niečo otvorené? Otvorené? Čiže, počkaj, trapaj. Hazmat na... Za cestu. Vidíš ho tam plovo? Všetko open, až kor. Nice. Čo to je? Skriňa? Pozor, pozor. Buk, kde sme sa... Ja som buknutý, ga. Dobre. Ja. Tej skriňe má toto. Clear si, hej? Dobre. Dajte si 4 auto race. Kto to má zamknutú, toto na krabicu?
Ja otvoril dvere. Bejska predne. Dajte mi spacek. Jo. Len hľadám kód, lebo nevidím kód. Ja mám, keď ti treba. 30 kód, len na spacek nebudem. Chodil som. Prachtím. Koľko ich tu bývalo prvá? To sa aj môj spacek zrúbal. Ku skrini dávam nové naše spacaky. Ja som si teda fúkol trbo, asi mi Marek, ideš dvere, dvere dajaké? Hej. Že dvere hore, že to zavrieme. Treba ísť dať, počkaj. Dajte mi metal. Robím dvere. Tak poď Belgi som hovoril, ja mám stavebný. Tu je zoskok. Čo mi skrýne? No, či dal dobrý hit. Kde to Marek sme? Tak ešte vyššie. A tu treba dať dvere. Tu najprv. Čkajš. Keď sa spavneš sám na tom spacáku, tak v krabici je hazmat aj s MP5-kou a syringerom. Dobre, no, už tam ready. Dobre, nice. Nie, tak to patrí. Treba to tu už len sekúru. Poďte mi tu sniperku. Poďte. Klika. A kde je takto? Pomôže mi pniť. Tam ti beží dole na 40. Na ciste. Ok. Ježiš. Kladu teraz, jak sa to robí. Kde je? 50. Ten krik. Za cestou. To mi zda, že bol. Čo? Neníš? Neníš, neblika? Marek sa... 17 minút mám hento. To daj keď tak len kríži, keď ti lepí. Tam máš na háčo na 150. 17 minút mám zapnutý rekord. A mám 50 ke pri tých dverách, už leží. Tak to trh dvere, mám mu čelovku a za... Ehej! Tam také zo 140 mám pocit, že to vyšlo. Kde si? Zdiňak. Nevidím ho nikde. Máš takto repliky? Ja mám, hej. Píši. Máš ešte krásku 5? Hej, presne 5. Najskôr. Nie. Ale tu bol ešte taký plot, máš kvotus? Hej, ale jak? Tu je 27 kvotus, keď máš troška. Máš ono, salvage, a musíš si... Tam je 27 drevo. Hodím ti drevo z basky. Už ide na hrňa. Sem rak! Akurát otočil. Kde je? Pravé, že tam nebejš. Ty vole. Počkaj, tie dvere, tu treba to opačne otvárať. XP si mu lepovo... Sa toto, pukuješ v skrini. Leží? Aha, čelovku som mu dal, vidíš, nehovorím. Tam dole je ľudia. Pozor, je po teho. Nasadí dopredu, Marek, tu sa dopredu. Dopredu, počkaj. Si? Let's go. Máš. Toho debila. Toho retarda tu oproti, pristať mu na strach. Patrik, ty radšej rady mu nedávaj. Dobre, strieľajte rovno dole, pod, do stredu, pod tú garáž, kde. Tu, na ten prvý ten. Kde vybuchla raketa? Ja nemám štvrtú. Ja strieľam tretiu. Strieľaj. Ešte jedno. Musíme skočiť nižšie. Počkaj, tam je dačo. Tam dole sa dáš strieľať, kúkaj. Ale tam je high qual, ale vieme tam ísť do tých garáží.
Co to stało? Ideme tu do tých garáží, čo vidíme dole? Pome, strieľam. Ešte dve rakety. Ešte jedno, dole. Strieľam. Ale takto tam musí skočiť, kto nemá raketu. Môžem. Poď, tu dole, do tých. Vy snávať neviete vyliesť? Vyslíte sa hore. A brebrík daj tu, hej. Pozor. Tam dole treba skočiť. Tiež turbo čistí to tam. Skáčem dole. Idem. Kde sa ide do kóru? Jo, tam stáva Semra. To asi sílo. Pod nami je akože ten kór, takže tu cez tie garáže. Ale tu je kamena napríklad. Kde? Kamene steny, pod ten metal tu. Vidíš? Tam podľa mňa tu bude čistky podľa mňa pod tým tu metalom. Tak teraz otázka zní, ideme tu do tejto kamennej, alebo ideme tu cez toto, cez tú garáž. Koľko máme ešte raket? Ja mám jednu. Ja mám dve. Ty máš dve. To máme ešte, to máme na dve garáže, alebo cez tú stenu. Tak buď tu cez stenu. Toto je dimižnuté chalani, tento trojuholník, neviem či ste si to všimli. Bo tu je naopak stena, toto sa dá softsidenúť. Nedá, bo tu je halvko. Alebo jedine, že mi bol foundation toto pod tým, že sa len nadávame. To je 1500 HP. Voda je proof camper, kam to roof? 2000 ten hypo. Motherfucker. Počkaj, a to keď má garáže, a pod tým... Je, je roof camper. Čo je 47 na toto, majú 1600. Lebo keď toto tu zničíme podľa mňa, tak pod tým už má len jedné garáže. Marek, Tomáš, pozri. Môže byť, myslím, že toto tu nájde ložisko? Hej, podľa mňa hej, lebo stade sme prišli, tu bol zoskok hore. No dávaj. A tu môžeme strieľať medzi tie dve, že zničíme aj tie garáže. Počkaj. Poďte tu ku mne a strieľame medzi tie dvoje garáže. Dobre. Idem. Dá. Hej, tu je zoskok. Tam má... Bako. Dobre, som v pohode, len... On tu má bunker. Počkaj, ja musím zničiť tu... Neskačím. Hoď mi za pár expla, Kalgi. Tak to zničím za explom. Čo tu vypráva? Dobre, zničil som to. No on tu je mŕtvý, on to sekural, hej. Bo on tu pochodoval, ale tu dal toto. Cez to sa nedostaneme, no. Tu mal nejaký bunker. Potkan. Jedine ešte môžeme skúsiť, že risknúť. Kde to mal tú kamennú stenu? Aj tu má. Že cez niektorú to tu, no. A ide to subsidovať. Berme tomu HP. Dávajte to kamere. Raz. Tu má nejakú zase halfku, či čo toto on má? Je za to bezpojde. Heli naletí, hoši. Neviem čo vidíte. Neviem, že to je za retard toto. Neviem. 190. To ani z druhej strany by sme nič nezískali, ne? A tu je aj tak dobre tá stena, ale... Tu je vlastne... To čo je za sklad? To som sa nevšiel. Prázdne. On ťa bude ťahať do dáva, takže musíš to vyhnúť. Končím, jak ten skobr jede nás do pizdy. Ale nechce máš tak točku. Zasekol si sa. Skús sa trolkom, keď držíš kontrol, že posledne dávno, no, teraz. Tak, to je dá. Dobre. Natlačte sa dopredu. Zapni si svetlo F-kom. Jo, no. Ešte troška, no, doprava teraz. Zvíhaj. Zvíše. Na to skočil. Ty si skočil samo? Dobre, toho. Počkaj, ja to nie som z dobrej strany, bo tam je to ten trojuholník. Počkaj, ja ti poviem, ja idem dole. Na čo tu ideme? Či zobrať dlu? Ja som skočil dole, hej, tu je trojuholník. Ale teoreticky len doľava, keď sa stočíš s predkom. Hej, to bol bejzovner, ten s granátmi. Nemá ničo? Čo chcem povedať? Dobre, teraz už len dole. Nechcem si to riskovať, hej. Vyskoč.
Oj, ono je. Učebnicové pristať. Máme dver. Perfektná modováha. Super, ište si 20 metrov s tým. Máme hovno. No ješ ešte 20 domov. Môžem. Dobre, vedel nás. Naše dvere. Jo, vedel nás. To predbral. Čo? Boli tie sečno, čo sme počuli, búchať? Ja som to čo počul, no. To tie sečno si prebúchalo. To predbral. Ja mám toto, ja mám explamo. Dále, hej. Ale tak keď stával, tak musí mať aj tu, nie? Musel byť až dole. Vlastne, hej. To nemal tu den. Kúka na nás. Je tu za to skalou, na 120-ke. Počkaj, počkaj. No, boli tu, len ich nikto nezavrel. Prosím, hače granáty, samobacha. Tu je vyrabované. Ale jak stade vyšiel? Kámo. Tak že svoje dvere dal. Zlo. Jak stade vyšiel? No lebo toto bolo zavreté. Čo? Čo tieto boli zavreté, nie? Nie, otvorené boli. Ježiši, Kriste. Dobre, ideme daj taký check strach. Na čo to spravíme, brako? No máme. Ani kamen tu nechal, ani kamen. Hej, vlastne povysával to proste. No nič, prídeme po vás a ideme no, preč. No už asi, hej. To dá akačka. Máš to píte, keď budem hoverovať iba? Pú, kamarát, môžeme to skúsiť. Ale však dvaja sa tu nevystúpia, len tak. Hej, dobre, že nevystúpia, ale... Ešte nižšie trošku, dobre, teraz skús skočiť. Tak ľaho. Jedného máme a druhý dopredu môže. Zvládol som to. Moc vysoko. Trošku nižšie ešte. Už ma chytá, už ma chytá spodek. No boha, šťucháme. To je dobré. Máš benzín, ja? Skús teraz, stáde to. Ešte trošku nižšie. Poď, poď, poď. Sme, poď. On vyletí, uvidíš. Poď hore. Môže? Môžeš, môžeš. Keďko stúcne teraz. Komisár. No. Chlapci, ja vyskakujem ešte, kým dosáhnem. No však jasne, bo bude Cobra 11. Skáčem. Na streku to daj, ten medikopter. A ručno zaťahni. Sledný zatvára. Chorsa, máš povolené z toho hlinou hodiť šipku do vody. No, Maria. Počkaj, to kde je ten svet? Ale nie som ten... Majak, no, lighthouse. Ja iba tej vole vidím, jak dýmy zdajú. A svieti? No dávaj. Čo je to?